Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnes vám ukážem svoju aktuálnu večernú skincare rutinu. Naposledy som skincare rutinu nakúcala asi pred pol rokom, takže mi napadlo, že bude asi vhodné urobiť nejakú aktualizovanú skincare rutinu. Ako vidíte, som naliečená, takže dní, keď som naliečená, tak prvým krokom je odličovanie pleti a to používam balzamy na odličovanie od Vanilla Zero. Tento modrý, ten je purifying a potom tento zelený, ten obsahuje AHA, BHA, LHA kyseliny, takže dnes použijem tento. V týchto veľkých baleniach máte aj špachtličku, z ktorou si viete ten produkt vybrať bez toho, aby ste na ňu museli šahať. V tej miniatúre špachtla nie je, takže to potom vyberám rukami a potom si tento balzam aplikujem na celú tvár, krk a dekolt, na všade, kde som si dávala make-up. On tým, že obsahuje aj AHA, aj BHA kyseliny, aj LHA, tak on zároveň tú pleť čistí a zároveň urobí aj jemnú exfoliáciu. Ale tento balzam tým, že obsahuje tie kyseliny, tak si ho nedám do oblasti očí, pretože tam kyseliny nechcem mať. Takže oči si odličím potom klasickým odličovacím produktom. OK, takže balzam som si zmila, iba tak jemne poutieram, aby som to všade nekvapkala. A teraz použijem čistiaci gel. A teraz večer používam buď tento zelený od Cremor Lab. On obsahuje aj takéto zelené, jemné exfoliačné zrniečka. Takže tým pádom ho nepoužívam každý deň. A dni, keď ho nepoužívam, tak používam potom tento čistiaci gel od Real Barrier a ten použijem aj dnes, pretože už som si takýto chemický plyn robila, čiže to dnes nemusím použiť. A Real Barrier Cream Cleansing Foam je skvelý na obnovovanie poškodenej kožnej bariéry alebo narušenej kožnej bariéry, čiže je to aj skvelé, pokiaľ používate nejaké exfoliačné produkty, najmä chemický peeling, takže len maličké takéto zrniečko. A potom si to aplikujem tiež aj krk, dekolt, tvár a vynechávam oči samozrejme. V adventnom kalendári značky The Body Shop som objavila skvelý očný odličovač a je to tento s kamilkou. Naozaj je veľmi, veľmi jemnolinký, úžasný, skvelé odličuje. Trošku smrdí, neviem prečo, ale odličuje perfektne, takže si vezmem vatové tampóniky a odličím si toto. Je to takto, že si dám dvoje a iba si ich priložím a nechám trošku pôsobiť, aby to rozpustilo make-up, najmä maskaru a potom to jemne stiahnem. A potom si tieto tamponíky takto preložím, robím takéto trojuholníky a s týmto koncom si prechádzam tu a aj tu, kde je maskara. A dni, kedy som naličená, tak rada si robím aj hĺbkovo čistiace masky, aby som bola úplne 100% si istá, že som odstránila všetok make-up a ešte tú pleť vyčistila aj do hĺbky. A buď používam ilové masky, alebo teraz použijeme túto bublinkovú masku od Cremor Lab O2 Bubble Energizing Mask. A to je sranda. Len mám pokazený aplikátor, čiže bude to trvať, pokiaľ všetko dostanem odtiaľ. Čiže masku si takto vezmem do dlaní a aplikujem na celú tvár. A on i hneď, ako vidíte, začne bublinkovať. Hneď sú to také malé, ale veľmi husté bublinky. A táto maska pleť čistí do hĺbky, ale zároveň ju aj veľmi, ale veľmi dobre hydratuje. Taká sranda. Takže už vidíte, že tá maska začína sa trošku rozpadávať, už začína trošku klesať, padať, takže si celé zmijem a poďme na tonikum. Tonikum pri večernej rutine zvyknem striedať a buď použijem exfoliačné tonikum od Geek & Gorgeous Calm Down, ale dnes som už kyseliny používala, čiže toto dnes nebudem používať. A druhé tonikum, ktoré použijem ako alternatívu, je hydratačné tonikum od Claire's Supple Preparation Unscented Toner. Je neparfumované, čiže neobsahuje esenciálne oleje a je skvelé hydratačné. Takže dám si ho takto do dlani a aplikujem na tvár. Na celú tvár
A aj krk a dekolt, samozrejme. Ľudia zvyknú zabúdať na krk a dekolt. Takže všade, všade, úplne všade. Ďalším krokom je u mňa samozrejme sérum a používam stále hydratačné sérum pre obsahuje kyselinu hyaluronovú. To používam skoro každý deň, pretože s tým človek naozaj nemôže nič pokaziť a toto môžete kombinovať s hocičím. A teraz som sa zamilovala sérum od Physicians Formula Skin Booster Vitamin Shop Hydrating Hydratant. No je to skvelé, neparfumované, obsahuje kyselinu hyaluronovú, pantenol, proste úžasné sérum. A potom ešte používam sérum s nejakou inou aktívnou zložkou, a to buď retinol, vitamín C, alebo niacinamid, keď sa veľmi vyhodím, čiže niečo takéto. A dnes použijeme toto sérum, ktoré obsahuje kolagén a retinol od Balei. Toto sérum používam dvakrát týždenne, pretože obsahuje retinol a pri takejto intenzite používania nemám podráždenú pleť. A v dni, kedy nepoužívam retinol, tak potom používam bakuchiol, napríklad toto, alebo mám tu ešte aj sérum od Milo, to je olejčekové, tam ukážem potom, ale dnes použijeme Balea sérum retinol a kolagén. Takéto mliečne, taktiež si ho dám do dlani, aplikujem tiež na celú pleť a krk a dekolt. Počkám, pokiaľ sa trošku vstrebe a potom si aplikujem kyselinu hyaluronovú. To sérum je tiež o mne také dosť husté, ale skvelé hydratačné. Čiže takto a opäť tvár, krk a dekolt. A keď ma sledujete už dlhšie, tak viete, že ja som maniak do platených masiek, takže to zaklincujem ešte platenou masku. Samozrejme, platené masky nepoužívam každý deň, používam ich tak dvakrát, trikrát týždenne. Záleží od toho, že akom stave moja pleť, ale tak keď už nakrúcam video, tak vám ukážem aj nejakú zaujímavú platenú masku. Napríklad dnes použijeme túto od značky Korika, Korean Heritage. Tieto sú trošku drahšie, ale sú skvelé. A dnes použijem červený ženšen a adenozín, ktorý má anti-agingové účinky. To vonia ozaj za ženšenom. Wow. Ako nejaká taká ázijská mastička, čo kupujete v čínskych obchodoch. Ozaj tak to vonia. Vážne to vonia ako tá vietnamská mastička. Trošku. A dám si to na tvár. Obsahuje to strašne veľa tekutiny, takže to, čo vám ostane na rukách, je to dám potom na krk a dekolt. A ešte aj vo vnútri, kde ostane nejaká tekutina, tak si to v podstate vylejem na ruky, teda do dlaní. A všetko si dám potom na krk a dekolt, nebudeme tým mrhať, je to dosť drahé. A niekedy si zvyknem, keď mám veľmi suché pery, dať na to ešte takúto masku hydratačnú na pery, ale teraz som mala herpes, už sa mi trošku zahýlala túžba chrastu, takže nechcem si dávať nič veľmi hydratačné, pretože potrebujem to vysušiť a zahojiť, ale niekedy potom zvykne používať aj túto masku na pery, ale dnes si ju nedám. Dobre, čiže maska dopôsobila a môžem si ju dať dole. Niekedy, keď mám ešte čas alebo sa mi chce, a väčšinou túto rutinu robím aj pri telke, tak keď je tá tkanina ešte poriadne nasiaknutá, zložím ju takto na poli a dám si ju takto ešte na krk a nechám pôsobiť, pokiaľ to drží a pokiaľ to stále vidíte nasiaknuté neskutočne veľa tekutinou, takže to ešte nechám pôsobiť. A keď po 10 minútach je to ešte stále nasiaknuté, tak to potom ešte dám aj na krk, či vlastne dekolt, takto. Treba proste využiť všetko, čo sa dá, keď máte čas večer a chce sa vám, keď je to ešte stále proste mokré, ale teraz budem pokračovať ďalej. A ďalší krok v mojej rutine sú krémy. Čiže najprv očný krém a potom pleťový krém. A do pleťového krému si zvyknem tak párkrát týždenne, dvakrát, trikrát primiešať aj nejaký pleťový olej. Tým, že mám masnú pleť, alebo teda zmiešanú až masnú, tak tie oleje nepoužívam až tak často, ale sú dobré pre pleť, takže väčšinou si dám jedno alebo dve kvapky do krému zamiešam a tak to potom aplikujem. Očný krém používam Tomorrow Labs Eye Complex. Ja som tento krém našla v adventnom kalendári značky Douglas a som s ním veľmi spokojná. Je príjemný a naozaj mám pocit, že niečo s tým očným okolím robí. Ja to takto aplikujem dole a potom si to aplikujem ešte aj tu do tejto oblasti, pretože táto oblasť väčšinou potom zvykne padať.
Takže ja si to dám aj tu pod obočie. A teraz budem pokračovať krémom a večer používam väčšinou tento od Pyeongkangyul Moisture Cream, skvelý hydratačný krém. Pyeongkangyul, proste, keď ma sledujete, tak viete, že to proste stále iba vychvaľujem. Takže za mňa veľmi dobrý hydratačný krém pre všetky typy pleti. A dnes vám ukážem aj môj veľmi obľúbený olejček, ktorý taktiež primiešam do krému, a to je tento od značky Milo. Je to olivín a obsahuje prírodnú alternatívu retinolu, čo je bakučiol, a kyselinu linolovú. Toto väčšinou používam, nikdy nepoužívam retinol, čo dneska som urobila, ale pre účely videa vám ukážem, že ako to zvyknem robiť. Čiže väčšinou si vezmem jednu alebo dve kvapky a miešam si to do krému takto. A potom si to naaplikujem na tvár, krk a dekolt. A toto je v podstate posledný krok v mojej rutine. Potom samozrejme ešte večer pred spaním si dám poriadne balzam na pery. Takže takto teraz moja pleť je extrémne, alebo extrémne hydratovaná, pretože som používala veľmi veľa krokov. Samozrejme takto nevyzerá každá moja rutina, nepoužívam za každým olej, nepoužívam za každým platinu masku. Naozaj párkrát týždenne, dvakrát, trikrát. Ale pre účely videa som ju použila všetko naraz. Takže takto, ale pleť je teraz taká fajná, napitá, takže sa mi asi zajtra odvďačí. Takže takto vyzerá moja večerná skincare rutina. Kľudne mi napíšte vy, ako vyzerá vaša večerná skincare rutina, a ja sa na vás teším na budúce. Ahojte!